Všetci si ju pamätáme z rozprávok a televíznych komédií, v ktorých sa zaskvela napríklad po boku Evy Krížikovej. Mama! Čo je zás? Bijú ma! Čemu? Bože, čo to je? Detiska! Teba statnú dievku detiská nabijú. Ale veď ja som šticu nejednému skmásala. A či sa nehamíš? Také to mi stvárať. Veď nás budú ľudia ohovárať. Ako to vyzeráš? Ako sprostá Dora. Tak to nám neprídu pýtači do dvora. Ty pozri sa na tamtú. Vždy ako z cukru. A ty, panská dievka, strašidlo do baku. No, Versata, prezlieť sa ti treba. Máš pekných vecí dosť. Daj si ich na seba. Poď. Dámy a páni, Adam mal iba jednu Evu, ja o chvíľku budem mať dve. Pretože za dverami je Eva Krížiková. Tak Evičky, kedy ste sa vystretli poprvýkrát? Najprv sa opýtam teba, Evička Krížiková. Tak... Kedy si zaznamenala prvýkrát, že je tu ďalšia Eva? Predsa len by si sa mal opýtať tejto Evy, pretože ja už som v takom veku, že aj zabúdam také určité veci, takže ty to budeš vedieť presne. Pekne si sa z toho dostala. Evičku v rozhlase samozrejme som ako spoznala, ale ako kolegyňu som ju začala spoznávať vlastne ako prváčka, keď som robila Záskok v Cyranovi. Ale hlavne v Lampáši hrala Evička pani Kláskovú, ja som hrala Haničku a Miško Dočko robil Miška. Takže ano, tam sme sa spoznali ako už konkrétne ako kolegyne na javisku. Áno, samozrejme. Ale ja predsa len zopakujem otázku, kedy si si ju tak definitívne Evičku Večerovú zafixovala? No, zafixovala asi v tých situáciách, keď sme spolu hrali, som ju pomaly spoznávala a zistila som, že je to baba do voza, je do koča a že je to vlastne baba generál. A bola mi v tom veľmi sympatická, lebo ja som tiež taký nejaký, trošku niekedy utajený generál, ale mám také vodcovské danosti. Takže v tomto sme si mi tak ako padli, ako sa povie, do oka. A sú ženy, ktoré nemajú? Čoho? Do tento vodcovský talent. Ja neviem. Podľa toho, ako sa dajú skočírovať a zrežírovať doma. Niektorí to robia tak, že doma vyzerajú, že sú také toto, ale oni v podstate nie sú také. No veď to som chcel. My to vieme tak aj takticky zvládať, také bytosti, ako si povedzme ty. Samozrejme, moja manželka je iná. Áno. Ja len musím povedať, že verejne, Evička, ti musím poďakovať. A za čo zas? Za to, čo ty si pre mňa všetko dokázala spraviť, pretože toto je môj patrón, čo sa týka komédie. A ona ma potroške začala učiť, že ako tá komédia by sa mala robiť, ako treba bodkovať, ako to treba dotiahnuť, ako treba počkať, lež to tomu divákovi prejde a príde ako proste spätné väzby. No je to úžasné, naozaj, robili sme veľmi veľa spolu, ale hlavne, čo ešte bolo úžasné, že nielen na javisku, ako Evička mi veľa ako pomáhala, ale že ona si ma aj tak trošku, že zobrala aj do svojho srdiečka, aj do svojej rodiny. Boli sme si hodne blízke, myslím si, že sme si hodne blízke a z najkrajších spomienok, čo ja mám, no. Keď vy ste sa sťahovali z Dunajskej, Evička, a bytík zostal hore na tom štvrtom či piatom poschodí, štvrtom poschodí prázdny, Feďo mal husličky, vybral husličky a začal v tom prázdnom bytíku hrať a mali Arinka, psíka a ten začal vyspevovať. Ten spieval, no, naučila som aj psa spievať. No, takže to je generál absolútny, takže... Toto nenecháme len tak. A normálne poznala aj noty?
No ty nie, ale Melodium. Keď bol celkom maličký, tak ako to môžem povedať, no. Keď on bol taký, to bol knírač. Fúzač teda. Fúzač, pardon, no. Fúzač. Peps a sůl. Ako, prelož to. Sol a korenie. Sol a korenie, hej. Ďakujem asistentke. A tak som ho mala takto na kolenách a tak som ho dala, a on za mňou, A z toho vzniklo proste postupom času, ako vidíš, dobrý pedagóg som. Teda? Keď som povedala, Ari, spievaj, tak hral aj v televízii. To mi prichodí známe, ešte raz skús. Pekná pesnička. Aj v televízii učinkovala, aj si zarobil na jedlo, hej. No a my sme... Hral aj na hudobný nástroj nejaký? Nie, nie, nie. Tak to nie. To nie. To mi talentovaný nebol. Tak ďaleko som nezašla. To je už ťažšie. Toto. Takže takto si aj Evičku vlastne učila, no? Áno. Tiež talent. Hrala si ty niekedy, Evička, niekedy princeznu? Princeznu? Nie, ja som bola skôr služkovský typ. Evička? Nikdy. Nie. V živote som nehrala princeznu. A možno som hrala, ale zabudla som. Nie, ja viem. Ja som čakala na to, ale proste ja len čakám, že možno ešte v 60-ke alebo v 70-ke si dáku starú vykopávku princeznu zahrám. Celý život som ani v divadle. To? Áno. Celý život som... predtým. V 60-ke alebo v 70-ke ako stará vykopávka si možno zahrám. Počuli ste to? To nebolo pekné. Ona má odvahu tu sedieť. No moment, nie. Tohto sa už nedostaneš. Nie, v žiadnom prípade to vám poviem. Že si ešte zahrám nejakú starú vykopávku. No. 70 ročnú. Nie, ako starú, prosím, ako stará ja. Jasné. Ako stará vykopávka, lebo no, ja keď som nastúpila... Ale to už je ako čo? No tak pokračuj, radšej pokračuj. To si vyriešte, ja sa za chvíľu vrátim, dobre? Ja len dokončím tá stará vykopávka, pretože keď som v Prahe študovala, vrátila som sa akože do Bratislavy a spravila som prijímacie pohovory na herectvo. Môj otec ma odmietol živiť a ja som sa musela zamestnať niekde. A zamestnala som sa na kramároch, na technickom oddelení. Vtedy sa práve kramáre, veľké kramáre otvárali. A tým, že som robila na technickom oddelení, tak som mala možnosť chodiť po všetkých možných plus, minus 4 až plus 8, či plus 9 som akože robila aj výťahárku. Takže som spoznávala všetkých možných doktorov. A vtedy som spoznala pana docenta, všetky možné tituly, čo teraz má, Vila Fischera. To je neuveriteľné, ty vôbec nedýcháš, keď hovoríš. A Vilo Fischer ma vo výťahu akože zastavil. Ona má také väčšie plúca. Nadýchnem sa a idem. Len to chcem, akože, aby ste vedeli, stará vykopávka. Nie, samozrejme. A on hovorí, koľko máš rokov? A hovorí, no tak mala som 18. No tak to si už stará vykopávka. Takže odvtedy funguje ako stará vykopávka. Tak toto prepáč. Si mala povedať predtým. No, takže už je to v poriadku. To, čo si povedala. A nemala si povedať to, čo si povedala. Takže už je to v poriadku. Ale pozri sa, človeku niekedy niečo tak uletí. Ty si mi tiež minulo povedala, ty sopliak. Sopliak, no. To ale veď si. Ona to ešte aj zopakovala. No dobre, no, tak si pozrieme nejaký zostrih, áno, no, poprosím radšej, pekne, áno. Týchto šarmantných mužov doplní nemenej šarmantná Eva Večerová. Ide chlapík domov a vedie za sebou kozu. Hej, sused, no čo to vediete? No čo, kozu. No a kam ju dáte, veď nemáte ani chliev. A čo, do kuchyne. A ten smrad? Ale zvykne si potvora. Skutočne nie nad ľudovosť. Priznám sa, som veľmi rád, že sa nám konečne podarilo odbúrať aj cudzojazyčné názvy našich skupín a nahradiť ich ľúbozvučnými slovenskými, ako napríklad Modus, Elán, Prognóza, Fermáta, Collegium Musicum. Iba jeden názov máme tie. No. Neviete náhodou, čo znamená tá rafinovaná skratka zajace? Tak ja si myslím, že by sa to malo vyslovovať ZŽS, alebo ZJazz. Potom by to malo niečo spoločné s jazzom.
Ale ak by vás to veľmi zaujímalo, spýtajte sa bratov Zajačkovcov, ktorí tu budú vystupovať so svojou skupinou. No akurát ich sa budem pýtať. Aby si o mne mysleli, že neovládam cudzie jazyky? Nech sa nám radšej predstavia dvomi skladbami z novej platne Dobrý typ. Zo Silvestrovského vtipnejšieho ďakujem ti za spoluprácu. Tebe ako zástupkyni rozprávkového sveta. Len by ma ešte veľmi zaujímalo, prosím ťa pekne, to je teraz v rozprávkach taká móda. Čo? Utoč sa, aby ťa aj diváci videli. Plechové nohavice. Čo je to? To je nutnosť. Totiž to v poslednom čase vlak morálne spustol. Aha. Neviem, čoho sa zľakla. Čoho sa tak zľakla? Ten záver som nepochopil. To, čo sa vrátilo, to už si nebola ty. Nie, lebo tá zmena teda... Nie. No, to by tak rýchlo... To nie som Rajkin, to len Rajkin by také niečo zvládol. Ty si robila aj konferenciérku. Dnes by sa tomu hovorilo moderátorka. Moderátorku, hej. Je ako si sa cítila v tejto polohe? Ono to bolo po niektorí herci ako na to, že zazeraj, že takéto niečo ako konferans. To som robila s Macom Debnárom. 7 otáznikov a vlastne, keď som si to tak spätne pozrela, my sme to robili 4 roky vlastne, raz do mesiaca sa to vysielalo a potom sme robili také, že aj už je tu jar a už je to leto a už je to jeseň a už je to zima a po niektorí herci naozaj to odmietali robiť, že to je moder, že to je konferovanie, že to nie je zaujímavé, ale vďaka tomuto vlastne som sa veľmi veľa naučila, lebo je to úplne iné ako hrať na javisku. Mm. To musí byť aj úplne iné herectvo, také striedmejšie, takže to je veľmi dobrá škola. Viackrát v týchto ukážkach sme si mohli všimnúť Ivana Krajíčka. Mm. Ako by ste si spomenuli na Ivana? Ja som Ivana zbožňovala. My sme v Košiciach robievali s ním hodne veci, s Ivanom. A vlastne, keď som sa vrátila ja naspäť do Bratislavy, tak aj s jeho pani manželkou som k ním ako chodievala. My sme ako udržiavali veľmi ako úzky kontakt. Bolo to fantastické. A tento človek mi učaril a bol to jeden báječný priateľ a kamarát. Ale ja si myslím, že nás všetkých. Isté, on bol výborný herec. Potom sa dal na režiu, tam sa presadil skutočne, teda na novej scéne. A spieval veľmi fajn. Ty si známa, Týmevička, že staviaš domy. Prosím ťa, koho oslovuješ, vždycky ukáž prstom. Teraz som ukázal, Evička. No tak, prepáč. Áno, oprem sa. Tak ako by som to teraz urobil. Evička Večerová stavia domy. To je také hobby, alebo musíš, alebo... To potom dopovie, ano. Ale ja som sama svedkom toho, že som prišla k nej ešte v Bratislave, keď ten domček si nadobudla, či to bol rodičovský, to už neviem. A ja som myslela, že som prišla do rozostávaného domu, tam sa staval krb, tam sa steny robili, a ona to robila všetko manuálne sama. Ona si postavila krb, ona si urobila dlažbu, ona si postavila stenu. No táto ženská robila neuveriteľné veci a ja som kúkala. Takže to je Eva Večerová. Takže aj toto je Eva Večerová. Koľký dom staviaš? No, staviam prvý, ale v poradí to dá sa povedať piaty dom Čúrik, lebo som si povedal, že už sa nebudem prispôsobovať rekonštrukciám, je to podstatne horšie rekonštruovať, lebo sa musíš prispôsobovať. Tak som si vymyslela domček, taký slnečný domček, kde sa budem môcť venovať môjmu mičurinstvu, aby som sa venovala mojim japonským javorčekom, veď som si urobila aj školu okrasné záhradníctvo. Takže ja sa pomaly chcem sa preorientovať
Evička, teraz to beriem na seba. Ano. Prosím, neuraz sa. Ako staršia vykopávka, už by som chcela ako sa venovať veciam, ktoré ma veľmi potešujú, tešia a ktoré milujem. Ja keď tak používaš často toto slovo, nechceš sa venovať radšej archeológii? No veď to patrí, je to zemité. To, čo teraz poviem, berte štylizovanie, áno, ale súčasne to je za toho sopliaka, áno. Takže stará vykopávka. Áno. Čo by si zaželala ďalej do ďalších stavieb a do života mladej vykopávke? Počúvaj, Evička. To bude zle. To nebudeš ty. Nie. Ja si to chcem dopovedať. Ale prosím ťa, za čo ma máš? Ja si to sama hovorím. Ja ti želám, aby si už žiaden iný dom nestavala, lebo viem, čo to je. Ale ešte by som ťa chcela poprosiť, ja potrebujem nový plot. Mm-hmm. Prídeš to zrežirovať? Áno. Som svedok. Dajte tuš. No. Tento domček poznám, keď sa tam Evička na Timravienu sťahovala, takže vlastne ten domček poznám. No. Takže je mi známy, viem, kam by som išla a do čoho by som išla. Dobre, tak keď, to máme doriešené. Keď to dokončíš, tam toto tak, ja nebývam ďaleko, ja by som chcel také menšie jazierko. To nie je problém, počítam s tebou tiež. Moment, to je ako moja profesia. To ja o nej budem asistovať. Milí diváci, keby ktokoľvek vás potreboval nejaké úpravy v záhrade alebo na dome, viete, na koho sa môžete obrátiť? Eva Večerová. Na búracie práce som ja. Evička Krížiková. Teraz musím takto povedať, aby sme sa nesplietli. Chcem sa ti veľmi pekne poďakovať, že si prijala pozvanie Evy Večerovej, pozvanie naše. Chcel by som ti zaželať veľa zdravia, veľa energie. Ďakujem. V tvojej práci a veľa pekných stretnutí s tvojimi kolegami. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem ti pekne. Evinka. Ahoj. Ďakujem pekne. Ďakujem.